Pálenie 0,2 metrov vysokého komína použili asi 3/4 kilogramu trhaviny. A toto sú jedny z posledných záberov na celistvý komín a my odchádzame do bezpečia. 3, 2, 1, už. S odstrelom komína museli súhlasiť aj pamiatkári. Na netradičnú záležitosť sa prišli pozrieť aj ľudia z dediny. Šéf demolačnej firmy sa ako prvý skontroloval sutiny po páde komína k zemi. Videli ste, ako krásne som odsunul teda tej budovy. Je to historická časť budovy, ktorá pre pamiatkárov má ostať. Z Fričoviec Vlado Jurek, televízia Joj. Veríme, že vy ste nespadli z kresiel a stoličiek a pokračujeme športom. Je tu Lenka, vitaj. Ahojte, ďakujem pekne. Začíname hneď dobrými správami, lebo po 100 odohraných dueloch v NHL má Juraj Slavkovský na svojom konte 41 bodov. V historických štatistikách je na úrovni draftových jednotiek Jacka Hughesa či Mikea Modana. Chaos v Španielsku. Real Madrid strelil víťazný gól takmer súbežne s konečným hvizdom, ale jeho hráči zúrili. Vicky Forster na halových majstrovstvách sveta v atletike dlho čakala na to, či jej čas bude stačiť na semifinále. Keď sa to dozvedela, tak to už musíte vidieť, čo nasledovalo potom. No a určite stojí za to sledovať Jojku aj po športe. Kráska Strebišová sa totiž vracia. Dnes večer štartuje druhá séria mimoriadne úspešného seriálu televízie Joj, Iveta. A bude to naozaj stať za to. No a na spravodajskej Joj24 si hneď po skončení novín môžete pozrieť reláciu Regióny 24. Pavol Čertík vás zavedie tým najpodstatnejším, čo sa udialo posledný týždeň u nás na Slovensku. Želáme vám príjemný nedeľný večer a úspešný štart do nového týždňa. Dovidenia. Dovidenia.